Tvoja myseľ sa môže prikloniť na svetlú stranu, kde sú tie príjemné pocity a dobré stavy, alebo na tú tmavú stranu, kde to nie je až tak príjemné. Najhoršie na tom je, že myšlienky a naše rozmýšľanie väčšinou našu myseľ dostávajú na tú tmavú stranu. Väčšinou je tam nejaká sebalútosť, vrtanie sa v minulosti, rozmýšľanie nad tým, kto nám kedy ublížil, hľadanie vinníka. Toto všetko ti skôr alebo neskôr vytvorí nepríjemné stavy. Dostane to tvoju myseľ na tú tmavú stranu. Samozrejme sú určité myšlienky, ktoré ťa môžu dostať aj na tú svetlú stranu. Ako napríklad vďačnosť, láskavosť, súcit. Lenže ľudia majú veľmi málo takýchto myšlienok. A to, čo ťa najviac dokáže udržať na tej svetlej strane, ľudia skoro vôbec nerobia. Pretože na tej svetlej strane ťa najviac vie udržať tvoja pozornosť, koncentrácia, všímavosť. To, ako venuješ pozornosť tomu, čo sa odohráva v tvojej mysli. Na toto ľudia skoro vôbec neriešia. Pretože všetky tie príbehy o tom, ako nám kto kedy ublížil, všetky tie teórie o tom, ako by mala fungovať naša myseľ, sú len o tých myšlienkach, do ktorých sa zamotávame a ktoré nás nakoniec udržiavajú na tej tmavej strane našej mysle.